Ahojte, rád by som vás pozval na platformu Hero Hero, skrze ktorú by sme mohli byť spolu v takom intenzívnejšom, osobnejšom kontakte, cez ktorú by sme mohli udržiavať cez priestor a čas prepojenie a tak to, čo už niekde naživo medzi nami vzniklo, prehlbovať v čase, kde môžu vznikať rôzne vaše otázky, rôzne témy sa vynárať. Takže vlastne pre posilnenie nášho prepojenia do veľkej plochy Čech a Slovenska práve cez túto platformu Hero Hero, kde ja som jeden hero, vy druhý hero a spolu môžeme tie správne témy prehlbiť pre ten praktický bežný život. A to znamená všetko okolo výchovy detí, vzdelávania detí, o to nový učiteľ tejto doby, modernej doby, všetky veci okolo partnerstiev a tak ďalej. A veľmi moja vzácna srdcová téma je voda a jej jedinečná, veľká majestátna perspektíva na celú planétu Zem. Takže na toto všetko vás osobne pozývam na túto platformu Hero Hero za veľmi malé peniaze, pretože za každý ten mesiac tam pribudne dosť veľa videí, ktoré vznikajú tak, že ja dostávam určité prehlbenia, ktoré ja neviem predpovedať, kedy prídu, ale vlastne keď ich zachytím a dávam ich do konkrétnych slov, do konkrétnych súvislostí, tak majú pekný dar aj nielen pre mňa, ale aj pre ľudí, ktorí sú schopní ma načúvať, ktorí sú schopní ako dať to do seba a byť obohatený, takže práve pre týchto ľudí by som aj ja chcel byť pozornejší práve cez to, že to je platené, dávať tam tieto obsahy, pretože ja som vtedy, keď tam sú tie financie, pozornejší, viacej vedomia v tom mám a aj ľudia, ktorí si to predplatia, tak sú pozornejší k tomu obsahu a je to nemiešané na Facebooku rôznymi hejtami a ľuďmi, ktorí proste nemajú k tomu až takú rezonanciu, ale chcú škodiť, takže by to bola uzavretá skupina, ktorá sa podporuje, nesie a hlavne pracuje na tom, že v tomto vedomí tejto doby, modernej doby, to hĺbkové oplodňuje tú rutinu, to každodenné a v tom sa všetci cvičíme, v tej psychohygiene, opečovávať vlastné vnútro a prehlbovať ten každodenný život. Krásou, múdrosťou, prítomnosťou, to všetko sú veľké témy. Hero, hero. Pre vás a pre mňa, pre lepšie spojenie. Naozaj sa na to teším.